Čo ľudia, v dnešnom videjku v Minecraft Ultra Hardcore ideme urobiť farmu, ja keby už jednu farmu máme postavenú, ale tá farma je dokončená a nevíš o tom videjko, lebo asi som ho zmazal, takže ešte zrobím ešte jedno videjko. V dnešnom videjku ideme urobiť farmu na chlieb. Ideme urobiť farmu na chlieb a potom možno aj na čučoriedky. Keby ste sa pýtali, že jaké čučoriedky, potom ukážem. Každopádne, keď sa vám videjku bude páčiť, dajte like, odber zvonček, viem, tým podporíte. A môžete mi napísať do komentáru, že aké videjko by som mal ešte natočiť. Ale video asi dosť veľa videí. Budem rád za like, odber, jak som hovoril. A hlavne, keď dáme na tomto videu 20 lajkov, budem rád. Na tomto edite som staral cez 45 hodín a veľmi mi to pomôže. Ja to neviem pokecávať a v dnešnom videjku bude fakt geniálna farma, takže sa máte na čo tešiť. Ja to neviem pokecávať a my poďme do hry. OK, už sme v hre, každopádne, nepýtajte sa, čo som robil na streche. Každopádne, ja vám idem na rýchlo ukázať, že jak tá farma vyzerá, aby ste ju videli. A no, tak toto vyzerá. To som robil podľa tutoriálu, toto tu, ale toto už ne. Každopádne tu pôjde, toto bude na chlieb. Asi do polky bude chlieb, keby do polky. A potom tu je na čučoriedke vaxtovo a toto ovocie, takže urobím ešte na ovocie. Aby sme mali geniálnu farmu. Každopádne, predtým, kým pôjdeme ešte urobiť tú farmu, tak potrebujeme nájsť musíme asi dotrhať trávu, lebo by nám spadli semienka z toho, by sme mohli robiť. A tá druhá farma je z tohto tu. Tu mám iba 4 one, ale keď poberám, tak bude ich viacej. A tu je dosť zničené. Takže tak, ja idem sa pozrieť, koľko mám semien. Ja sme zistili, každopádne tu mám prípravu na to. Každopádne semien mám 1, 2, 3. Ok, to ani som to 4. Ani som toľko nečakal. Reálne. Dobre, tu málo už. Aby ono najprv nakrmil, co neviem, keď som ich naposledy krmil. Tu máte jedzte. Čo tam robí slepica? Uhnite. Však uhnite. Díky. Dobre, poďte sem. Áno, najedzte sa, poďte. Potrebujeme ich rozmnožiť. A potom ešte nebojte, bude videjko aj o ovciach za chvíľku. Takže teraz nemám čas, lebo bežím na videjko a potrebujem čím skôr. Kámo, tu každý po mne strieľa. Dobre. Jedine, čo potrebujeme, takže hlina, drevo. A drevo mám asi málo, neviem, idem sa pozrieť. OK, bol som na rýchlo naťažiť drevo, aj ono som rovno bol zobrať. Takže, tu je to na koľko? 1, 2, 3. Dáme 4, 5, 6, 7. Takže 7. Dobre, tu dáme 0. Takže dáme to asi takto tu dlhé. Najprv robíme 1. 3, 4, 5, 6, 7. Dobre, dáme tak. Bum. Kámo, toto neznášam. Takto a teraz všade hlina. Takže dokonca bude to takto obrovské, no nič. GG. No tak to bude malé. GG. O jednu som sa minul. Takže potrebujeme robiť to o jednu väčšie. Takže tak. A keď sa pýtal, že furt mi to nevychádza z vody. Aj keď neviem, prečo to tak prekladám. A tak GG. A teraz tam už máme zdroj. Tak, a teraz tu už je voda.
A takto všetky, takže poďme dať poriadny timelapse. Ideme na to. Ok ľudia, farma je dokončená, ešte tu dáme, ešte onen a bude asi hotová. A idem zatiaľ tamto vykácať ešte. Tamto nech tam nie sú, lebo vedľa svojho baraku budem robiť dosť veľa projektov. Na tomto single svete máme ešte toľko veľa projektov, ktoré treba dokončiť. Takže potrebujem sa vrhnúť na to a čím skôr to dokončiť. Aby som to mal čím skôr, tu na. Ja si to naberám. Tak, tu na ďalší. Neviem koľko z nich dostaneme, ale to je jedno. Tak trochu. ...48. To je docela good. Dobre, hlinu máme. Len toto nemáme. Takže tu na som ich mal, nemám. Tu na ich mám, ale ešte potrebujem, takže si chorujem páru, aby sme mali čo najviac. Takže tak, píšte mi. No a ja idem tu na urobiť trošku menšie len, ale keď ešte predtým, kým začneme, tak ja si to tu ono. Ja nemám onu, no tak nič, tak to robím rukou, no. Dáme takto. Ty vole, tu budem ničiť rok. To fakt budem ničiť rok. Idem si narýchlo po lopatku, ale fakt tu budem ničiť rok. OK ľudia, už som to takto popodával. A ešte na dne. Počkaj, takto. Keby sa pýtali, na čo toto tak dávam, no. Keď sa vec podarí dať, nepotrebujem ešte o jeden blok vyššie. Že na čo toto takto dávam, tak to je kvôli tomu, aby ja som sa nedopíchal. Kto by nevedel. Lebo budem na ísť skákať, tak sa môžem dopíchať na tom. Ale určite to viete. A pre istotu vysvetľujem, kto nehral ešte nikdy v živote Minecraft. Kto je tu nový a nehral ešte, alebo hral Minecraft, ale veľmi tomu nerozumie. A proste ono, tak to vysvetľujem takto. Takže dám to tu. Ty vole. Dobre, dobre. Dobre. Nice, výborne. Aj keď to začalo trošku jen... No, to je nič. Aj tak to je divne urobené. Takže tak, no. Farma nám úspešne funguje. A toto je zatiaľ najlepšia. Toto je farma na chlieb. Aby sme mali čo najviac chleba. Ďalšia farma, čo bude ale na kravy. Keď vidíte tu na kravu, tak neviem, na ďalší diel to asi toto trošku vyrovnám, alebo neviem, kedy to budem natáčať, ale vyrovnám to tu a urobím to mnoho krajšie. Takže keď narazil niekto nový na mňa, tak ťa vítam a budem rád, keď dáte ľudia like, dáte odber a z dnešného videjka by to bolo všetko, dajte, jak som hovoril, like a odber a neviem, napíšte mi dole do komentárov, čo si o tom myslíte vy.
A ja som zase zistil, že to mám tak debilne urobené. Takže GG. A... skoro som spadol. No. Chcem ja povedať, že aktívne streamujem nie na YouTube, ale aj na Kiku, takže kto nevie môj Kik, všetko je do popisku, moje sociálne siete, a kto sa chce vedieť o všetkom ako o videách a tak dám vopred, dávam týždeň alebo 5 no týždeň 2 dám dopredu, kedy vyjde videjko. Druhý to je Instagram, druhý je Discord a tretí, ale na tom asi, tam to nedávam, takže to zbytočne budem hovoriť. A budem rád, keď ma začnete sledovať na mojich sociálnych sieťach a to nepokecávať a môžete mi napísať do komentárov, že čo som mal ďalej postaviť a ja to postavím. A jednu vec poviem, že možno ste mi písali už môže mi teraz, alebo ste mi písali už nejaké komentáre, len ja to tu videa, čo teraz vidíte, toto videjko, tak je pretočené. Natáčal som ho 19.6. a je to pretočené videjko, takže sorry za toto. A možno postupným časom sa to dostane do videjka aj vašeho, ne. Takže tak, ja tu nebudem pokecávať a zatiaľ čus. Vidíme sa v ďalšom videjka. Čau.